Čaute ľudia, teraz mám už krečka nového, tam je, otočím kameru, hej, takže už ideme točiť. Takže tu je menší, jak vidíte, tu je menší a nechcem vám klamať, hej, takže otvoríme, ale bojím sa, že mi utekne, takže musíme ho tak prilákať na seba. Tu som, vidíte? Je iný. Není to ten istý. Možno vy to tak vidíte. Možno vy to tak vidíte, že je ten istý, ale nie. Vidíte? Není ten istý. Lebo bol taký istý, tak nebol taký. Jaj. Tu je, vidíte? Ale vy možno to tak vidíte na kamere, že je ten, čo som mal, ale není. Pozor! To je taký, ale inak to vidno, lebo pozrite. Vidíte? Je ten istý. A on je aj menší. A on taký veľký nebol, čo som mal. Lebo vidíte? Je menší. A není ešte taký veľký. Takže tak. Takže, jak chcete jak chcete viac takých videí s novým škrečkom, ne s starým, ale s novým, tak dávajte odber a like a napíšte do komentára, že aké mu mám dať menu, alebo jaké jej mám dať menu, lebo ešte neviem, že to je chlapec, lebo nevidím mu toto, čo máme. Nevidím mu to tam. A bojím sa, že to je dievča. Lebo ak to bude dievča, to on bude rodiť tá babetka. A to nechcem. Takže... počkajte. Napíšte do komentárov každý dajte podržlink, chlapčenské meno a tam napíšte aké chlapčenské a dole robte medzeru a tam napíšte dievčenské meno. Áno. A to bude, jak bude to mať veľa lajky, to čo napíšete, tak to vyberiem. Takže daj odber a like a komentuj, jakému mám dať menu. Ešte neviem, ale rozhodnem sa s vami. Takže daj like, odber a čus. Hej. A daj mi odber, bo sa nám nedarí už. Máme ešte 77 a chcem 80, takže daj, hej. Takže čus.